Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Budeme pokračovať teda v bode číslo 5, pretože skutočne prebiehu dnešného dňa jedná sa došlo k určitým zmenám, ktoré priamo súvisia s prerokovaním tohto bodu. Je to predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na odsúhlasenie financovania projektu zníženej energetické náročnosti budovy materskej školy na ulici Jelenického. To je tá bývalá škôlka preklikárska, kde z operačného programu Životné prostredie je možné finančné prostriedky na jej rekonštrukciu. Ja už som to analyzoval na predchádzajúcich zasadnutiach mestského zastupiteľstva s tým, že nesplňalo to podmienky operačného programu integrovaného regionálneho operačného programu tzv. IROPu, z ktorého sa bude rekonštruovať škôlka na ulici Andreja Sládkoviča. Tá je z iného operačného programu, ale vzhľadom na to, že táto budova skutočne je veľmi energeticky náročná, tak je možné čerpať zo štrukturálnych fondov z operačného programu Životné prostredie na vízi na zníženie energetickej náročnosti verejných budov. To znamená, že táto budova spĺňa všetky kritériá, ktoré sa týkajú, aby sme mohli byť ako opravný žiadateľ a aj ako úspešný žiadateľ. Neviem, či už pri zostávaní rozpočtu sa počítalo s rekonštrukciou minimálne vykurovania, pretože už tam bolo v dezolátnom stave, takže my už sme schvaľovali v rozpočte 20 000 na samotné kúrenie. Dneska ideme schvaľovať v rozpočte sumu na spolufinancovanie opravnených výdavkov vo výške 373 000. Samozrejme, že toto je rozpočet podľa Cenkrosu, ktorý je napočítaný a je stanovený nejakým benchmarkom na dosahované nejaké kritériá, ktoré musíme splniť aj energetické náročnosti samotnej tejto budovy. Lebo čo sa týka tohto projektu, treba povedať, že z operačného programu Životné prostredie je trošku iný spôsob ako pri IROPE a treba povedať, že pri tomto systéme je spolufinancovanie minimálne 5% a výška spolufinancovania sa zvyšuje podľa toho, akú mieru percentuálnu úspory dosiahneme touto rekonštrukciou. To znamená, že my spĺňame tie kritériá podľa tohto projektu až na vo výške 72%, mal som to aj niekde presne poznačené, až na do výšky 72% a pritom kritérium na 5% spolufinancovanie je 60% dosiahnuté. To znamená, máme prepočet od energetických auditorov až 72% úsporu energií. S tým, že, ako som spomínal, keby sme dosiahli o 10% zase nižšiu, tak už by sme spolufinancovali o ďalších 10% viacej vlastných prostriedkov. To znamená, že trošku ináč je nastavený tento systém spolufinancovania. Cez to všetko, samozrejme, že tie výzvy sú upravované aj samotnými riadiacimi orgánmi a dnes došlo k tomu, že požadujú v tzv. Povinných prílohách aj hornú sumu opravnených nákladov schválených priamo uznesením zastupiteľstva ako povinnú prílohu. My sme to tam nemali, takže to, čo vidíte teraz momentálne na monitore, tak to je doplnený opravnené výdavky vo výške 373 000. Toto je samozrejme len Cenkrosová, alebo teda projektová kalkulácia a výkaz výmer. Samozrejme, že druhá vec je tá, že za akých podmienok to bude vysúťažené, to znamená, tá suma bude podľa toho upravovaná, ale to sa k tomu dostaneme až následne. Toto je podmienka, aby sme takúto žiadosť mohli predložiť a toto je v povinných prílohách. Tá suma doteraz tam nebola, akorát vyžadovali v povinných prílohách mať schválené uznesenie o výške spolufinancovania vlastných zdrojov, a nie celkovej sumy, hej. To znamená, že tie vlastné zdroje máme tam, mali sme tam aj v tom pôvodnom materiáli, teda do výšky 20 000 a teraz v priebehu dnešného dňa bolo usmernenie riadiacim orgánom, že musí byť aj celková výška toho projektu tam. Takže uvidíme, kam sa to dostane.
takýmto pripomínkovaním. Dúfam, že nebudeme musieť ešte v priebehu dvoch najbližších týždňov, ale neviem koľko, do 15. to máme odovzdať, 15. máme termín šibeničný na ministerstve odovzdať túto žiadosť o NFP. To znamená, že dúfam, že už to dodatočne nebudú nejako meniť, aby sme nemuseli zvolávať zastupiteľstvo. Tak toto je celá zmena, ktorú sme si museli ujasniť, ktorú nám jednoducho avizovala priebehu rokovania projektová manažérka pani magistra Hola a doniesla teda aj nový návrh na uznesenie a máte ho už predložený v tých nových materiáloch. Takže prejdeme teda konkrétne tomuto bodu, kde máme vypracovaný projektový zámer v rozsahu takéto výške aj výkaz výmer na kompletnú rekonštrukciu tejto budovy, to znamená od strešného plášťa, od obvodových plášťov, výplň otvorov, rekonštrukcii, inteligentný spôsob vykurovania, dokonca sa počíta, pokiaľ nás pustia jednotlivé oprávnené na oprávnenosť nákladov, pokiaľ nás pustí, tak aby sme dodržali, alebo aby sme zvýšili percento úspory, tak aj do aktívnych opatrení energetické náročnosti, to znamená, že to sú už alternatívne energetické zdroje. Hej. To sú rôzne slnečné zdroje, potom sú to rôzne typy tepelných čerpadiel a podobne. Hej. Ale my zatiaľ by sme len v tomto rozsahu išli do toho projektu a uvidíme, čo to spraví, keď sa to napočíta v celkových parametroch. Dúfam, že dostaneme do úplne inej kvality toto zariadenie. A mesto z našich zdrojov by sa malo teda použiť len 20 000 eur, ktoré tak či tak by sme museli dať do rekonštrukcie, len do vykurovacích telies, teda do peci, ktoré máme tam ešte na tento rok, máme platné revizné správy, ale revizný technik avizoval, že pokiaľ nepristúpeme k rekonštrukcii, jednoducho, že už viacej sa po to nepodpíše, lebo sú v dezolátnom stave a sú tam vlastne, oni fungujú bez akýkoľvek oprava rozsiahlých investícií 20 rokov, alebo neviem koľko. Takže tak či tak tých 20 000 by sme museli dať len na samotné vykurovacie telesa. Dobre, takže toto je tá zmena, prečo sme spravili aj prestávku. Chcem sa opýtať, neviem, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, alebo by ste chceli vystúpiť v tomto bode prerokovania, predkladania žiadosti a následné, a teda s tým súvisiaceho schvaľovania uznesenia, nech sa páči, pýtajte sa. Práve je asi preklep v tom treťom odseku, to opatrenie, kde sa už špecifikuje 1.4, tak je tam asi vrátanie zlepšenia materiálno-technických podmienok. Jasné. No je to dôvodová správa, no, tak tu im neposielam, tu im posielam len uznesenie. Ale jasné, je tam preklep, áno. Na vrátanie zlepšenia materiálno-technického zabezpečenia alebo materiálno-technických podmienok. Dobre, takže dajme to zlepšenia materiálno-technických podmienok. Nech sa páči. Dalo by som otázočka, či to neuvažovalo aj treba do nejakej ďalšej budovy, okrem tejto, cez takýto projekt, keďže tá spolufinancovanie je naozaj výhodné. Napríklad, neviem, budova DEPA napríklad. Budova DEPA nesplňa tieto podmienky, pretože to nie je štandardná verejná budova, nevyužíva sa na konkrétny účel, využívajú to jednotliví žiadatelia, respektíve tí, ktorí to majú vo výpožičkách, a naviac sú tam aj zrekonštruované byty, to znamená, že my nevieme vôbec deklarovať úsporu a my nie sme prevádzkovatelia ako samospráva. To znamená, že vy, pokiaľ tam ste prevádzkovatelia, vy tam spotrebovate tie energie, takže asi v troch alebo štyroch opatreniach nesplňa táto budova tie kritériá, ktoré sú stanovené operačným programom životné prostredie. To je príklad, ako možno, že sa... Nie, my sme už o tom hovorili, my sme to nechali projektovej manažérke, pani magistre Holej, ako jednu z budov, nech preverí všetky podmienky, inžinierka Staňová, taktiež to mala za úlohu s pani Holou prejsť,
kde by sme splňali tieto kritériá, to sa týka aj ostatných budov, ktoré sú vo vlastníctve mesta. Oni to tam trošku, no, ja by som povedal, že dosť presne to nastavili a máme tam problém sa niekde zmestiť. Táto jediná škôlka zatiaľ sa, ale pani vedúca, až chcete sa k tomu vyjadriť? Nie? Nie, však v podstate nevyhovuje ani budova požiarnej zbrojnice. Ani budova požiarnej. Ani na to nemôžeme žiadať. Nevychádzajú nám na tie podľahové pokusy. No veľmi, hlavne to pretože presne o týchto, pán poslanec, o týchto troch budovách som uvažoval ja už veľmi dávno, že až budeme hľadať všetky možné spôsoby, a to je presne budova depa, požiarna zbrojnica a kultúrny dom na Arejskom pozámčí. Preto sme teraz prišli teda s takým spôsobom tej rekonštrukcie v Žarnovickej hute, lebo tam to bolo už úplne domotané, tam ten projekt, tá budova už nebola na nič slúžiaca verejná budova, hej. Takže jedine možno, že do budúcna, keby sme zrekonštruovali, až to bude možné. aj na pozámčí. Dobre. Ale určite chcem vás ubezpečiť, pán poslanec, že ešte budú priebežne vychádzať jednotlivé výzvy, lebo skutočne niekedy sme až prekvapení, že čo koniec koncov ten riadiaci orgán vymyslí v jednotlivých opatreniach, takže keď bude možnosť na tieto budovy, aj ako je na Arejskom pozámčí, určite to je jedna z úloh, ktorú som dal projektovej manažérke pani magistrejovej. Dobre, nech sa páči, k tomuto bodu ešte, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schváluje predloženie žiadosti o NFP, tak ako je v písmene A, v písmene B, taktiež bez zmeny a v písmene C, celkové spolufinancovanie vo výške 20 000 eur z celkových opravných výdavkov vo výške 373 226,66, tak ako to chcú na riadiacom orgáne. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže dúfam, že nám schvália túto žiadosť, potom ešte, aby sme nemali problémy cez elektronické obstarávanie a aby sme to zrekonštruovali. Môžeme mať za 20 000 majetok mesta úplne v inom stave, aspoň čo sa týka materských škôl. Dobre. Prejdeme teda k bodu číslo 6, to je zmena rozpočtu. A tá taktiež súvisí mimo iné aj s predchádzajúcim bodom. Tento materiál máte takisto k dispozícii. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani vedúca inžinierka Záhorcová. Nech sa páči. Na stoloch ste našli nové rozpočtové opatrenie. Je tam napísané, že upravené. A toto rozpočtové opatrenie bolo upravované z dôvodu, že sa vlastne upresnila výška tej rekonštrukcie materskej škôlky, čiže predtým tam bolo 17 000, teraz sa upresnilo to spolufinancovanie na 20 000, tak ako ste ho odsúhlasili. A potom bola zmena v bode nákupu kaštieľa, kde vlastne ten kaštieľ, tam miesto 133 000 bude 128 000 a tých 5 000, ktoré zostanú, prejde na rekonštrukciu kaštieľa, čiže tam nebude 155, ako bolo pôvodne, ale 160 000. No, čo by som povedala k rozpočtovému opatreniu, tak týmto sa vlastne rieši kúpa a rekonštrukcia horného kaštieľa, a to formou úveru vo výške 300 000, ktoré sú rozpočtované ako bankové úvery. Na strane výdavkov to máte ako nákup a rekonštrukcia horného kaštieľa, čiže 300 000 na jednej strane, 300 000 na druhej strane. Ďalej sa rozpočtuje spolufinancovanie projektu zníženie energetickej náročnosti budovy materskej škôlky na ulici Jilemnického,
a to na spolufinancovanie v čiastke 20 tisíc, to máte v kapitálových výdavkoch, ďalej na projektovú dokumentáciu vo výške 6025, takisto v kapitálových výdavkoch, a potom na externý management a ten vo výške 8160 eur, čo máte v bežných výdavkoch. Ďalej sa tu rozpočtujú projektové dokumentácie na nástupný ostrovček na Drevine v čiastke 1700 eur, na parkovisko, na projektovú dokumentáciu na parkovisko pri KOP jednote na sídlisku vo výške 1200 eur. Tieto finančné prostriedky, alebo tieto akcie investičné budú kryté z fondu finančných prostriedkov z minulých rokov, čo máte v príjmovej položke na položke 454. Ďalej na štúdiu kvality ovzdušia v meste Žarnovica sa rozpočtujú finančné prostriedky v čiastke 4800 eur, ktoré sa presúvajú z podprogramu 0402. Ďalej sa rozpočtujú splátky úrokov na z úveru na kaštieľ v čiastke 1800 eur, a to presunom rozpočtu v rámci podprogramu 1401. To je prvá časť toho rozpočtového opatrenia, a v druhej časti rozpočtového opatrenia z dôvodu toho, že banka žiada nejakú záruku, že v budúcom roku 2017-18 budeme tento úver mať zarozpočtovaný v rozpočte, tak vlastne dochádza tu k zmene toho rozpočtu, a to takým spôsobom, že tam bude zarozpočtovaný aj úver, aj úrok z úroku, z úveru, tak, úrok z úveru. Takže to aj rok 2017, aj 2018 je vlastne nastavený tak, že ušetríme na finančných prostriedkoch na bežných, a tieto použijeme potom na splatenie úveru a úrokov. To je asi všetko k tomu. Ja k tomu chcem doplniť, že skutočne už sa jedná teda o rozpočet roku 2017. Takže toto uznesenie bude priebežne platné až vtedy, pokiaľ ho nezapracujeme a nebudeme schvaľovať. Aj rok 2018, to znamená, že tieto dva roky sú na tej poslednej strane. Čo sa týka toho samotnej zmeny rozpočtu, tak tam skutočne sa upravovala tá čiastka, o ktorej dnes už bola debata. Akurát, že je to v tom podprograme 1401 podporná činnosť a je to v troch zaúčtovaniach, ako ste to našli tam, pretože z toho účtovného hľadiska sa jedná teda nákup pozemkov pod účtovnou položkou, hej, a podprograme 1401 samostatne na tej položke nákup pozemkov, potom nákup budov a je to rozdelené tam. To znamená, že tie čísla, ktoré tam sú, tak dokopy je nákup pozemkov a nákup budov vo výške 140 tisíc, keď si to zrátate, a tá rekonštrukcia, teda zostáva tá suma tých 160 rozdiel do tých 300, takže o to sa tam jedná, a tá rekonštrukcia materskej škôlky, ako som spomínal, je tých 20 tisíc, čo sme schvaľovali v predchádzajúcom uznesení. Uvidíme, do akej miery toto bude všetko realitou, uvidíme, čo všetko prinesú operačné programy. Ako my budeme tiež nakladať ďalej s majetkom mesta, pretože my určite si budeme musieť tiež šetriť naše bežné výdavky do budúcna, minimálne tým, že budeme musieť veľmi, veľmi racionálne zvažovať, ako naložiť potom s tou nehnuteľnosťou, čo stať a presťahovať. Potom ostáva otázka aj, čo teda s využiteľnosťou budovy Centra voľného času, pokiaľ by sa nám podarilo premiesniť knižnicu do tejto budovy, s tým, že by sa vytvorili ďalšie priestorové podmienky na oddelení kultúry, mládeže a športu, možno, že tam by sme vedeli premiesniť a zastrešiť na jednom mieste činnosť aj Centra voľného času, pretože aj na kultúrne využitie sú tam v dispozícii rôzne priestory, ktoré by sa mohli aj na takúto mimo školskú činnosť využívať.
Potom my by sme mohli určite si znížiť výdavky, ktoré sú spojené a naplniť aj kapitálové príjmy predajom také budovy, ktorá už pre naše podmienky bude prebytočná, ako je budova súčasného centra voľného času aj s pozemkami, možno že na iné využitie, na podnikateľské zámery, ale určite mesto si myslím, že do budúcna nebude zvažovať o prevádzkovaní takýchto budov, ktoré sú bez akéhokoľvek ďalšieho zázemia technického pre svoju činnosť vybavené. Takže uvidíme, čo čas prinesie a ako sa rozhodnete, ale ja si myslím, že takto by sme mali do budúcna zvažovať, ako nakladať aj s investíciami, aj bežnými výdavkami, ktoré budeme schvaľovať na jednotlivé roky. Takže ja som len chcel, že na otázku, teda smerom k tomu roku 2017 a 2018, že tam sa v tých rozpočtoch mimo tohto môže objaviť aj úplne niečo iné v súvislosti s tým, čo som teraz hovoril. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, sme v tomto bode. Nechávam vám priestor na rozpravu, nech sa páči k zmene rozpočtu. Pokiaľ vám poslanče poprosím vás v tom tej tabuľke toho zmeny rozpočtu, nevidím tu ten externý management, čiastka 8160. Áno, OK. No, dobre. Prvá položka. Jasné, je. Len sa pýtal, že nevidí ten externý management a potom, áno, takže nie, on vie, o čom vie, len ho nevidí. Dobre, ešte niečo? Pokiaľ nie, nechám teda, nikto už do rozpravy, ďakujem pekne. Ukončíme a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1 tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás na rok 2016. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 1 2016 pre roky 2017 a 2018 tak, ako je uvedené. Poprosím, hlasujeme po druhom. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 7. Správa o plnení komunitného plánu sociálnych služieb v roku 2015. Tento materiál predkladá inžinierka Kazimírová, zástupkyňa primátora. Nech sa páči. Ďakujem pekne. V komunitnom pláne sociálnych služieb, ktorý je schválený na rok 2014 a 2020 je uvedené, že po ukončení každého kalendárneho roka zvyčajne vlastne v prvom kvartáli ďalšieho nasledujúceho roka sa vykoná celkové zhodnotenie plnenia komunitného plánu sociálnych služieb, takže vás takúto správu máte aj vy predloženú. Ja by som len v stručnosti niektoré body vypichla, lebo vlastne máte ju k dispozícii materiálov. Správa o plnení akčného plánu v oblasti sociálnych služieb na 2015 má 26 aktivít, napríklad bezplatné poskytovanie priestoru na stretávanie sa občanov cieľových skupín tohto komunitného plánu sociálnych služieb, že sa vlastne bola požiadavka mali vybudovať prechody prechodcov a udržiavať v dobroviditeľnom stave, parkovacie miesta pre imobily napríklad na cintoríne, pri sebe a na sídlisku, vybudovať nové odstavné plochy pre osobné motorové vozidlá. Potom tu máme osadenie lavičiek v zdravotnom stredisku, údržba mestských komunikácií, opravy jasnojedné chodník v cintoríne, osadiť lavičky popri potoku a pri mestských častiach. V žiadnom mesačníku pravidelne zverejňovať rubriku o sociálnych službách, poskytovať sociálne poradenstvo občanov mesta. Potom máme ďalšie v aktivitách, máme zabezpečovať sociálne služby, pohľadizovať malé obecné služby v meste, poskytovať akútnu jednorázovú pomoc rodinám v hmotnej núdzi a ďalšie aktivity, napríklad zamestnávať podľa potreby znevýhodnených hľadačov o zamestnanie aspoň na dobu určitú. Keď prejdeme na poslednú stranu tejto správy, tak mali sme plánované náklady na zabezpečenie akčného plánu na rok 2015, vo výške 169 480 eur. Z toho rozpočtu mesta bolo plánované 157 640. Keď sme napočítali a vyhodnotili všetky aktivity, ktoré boli naplánované na rok 2015 v tejto oblasti, takže skutočné priame náklady boli
boli vo výške minimálnych 213 451 eur. Z toho rozpočtu z mesta bolo vyčlenených, alebo teda minutých, minimálne vo výške 190 395 eur, čo je vlastne oproti minulému roku, ako sa teda plánovalo, 32 755 eur viac, ako sa teda pôvodne plánovalo. Ja by som vám chcela poprosiť, že vlastne ako sme na komisii sociálnych vecí a bývania, sme vlastne rozoberali a išlo takú vec, že ak máte aj vy nejaké návrhy, lebo musíme vlastne vytvoriť, dať návrhnúť nový akčný plán na rok 2016, tak ak by vás niečo napadlo a nejaké požiadavky by ste mali, keby ste nám nejakú priebehu dvoch týždňov svoje požiadavky v súvislosti s týmto komunitným plánom nejako písomne mailom zaslali alebo dali vedieť. Všetko? Ďakujem pekne, nech sa páči, sme v bode číslo 7, otváram k tomuto materiálu rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, by som ukončil rozpravu, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je pripravené, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o plnení komunitného plánu sociálnych služieb mesta Žiarnovica na obdobie roku 2014-2020 do dňu 31.12.2015. Poprosím vás, hlasujeme návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostávame sa do bodu číslo 8, to je správa o plnení akčného plánu vo vzťahu k deťom a mládeži na roky 2014-2015. Tento materiál predkladá pani inžinierka Žadaňová, prednostka mestskej úrovni, nech sa páči. Chcela by som len povedať, že akčný plán mesta Žiarnovica vo vzťahu k deťom a mládeži bol schválený z dôvodu prijatia alebo schválenia koncepcie práce s deťmi a mládežou. Na tomto akčnom pláne, podobne ako aj na samotnej koncepcii, spolupracovala pracovná skupina, ktorej členovia sú, nech sa páči, sú zverejnení, čiže zástupcovia základnej školy, zástupca základnej školy Andreja Kmeťa, zástupca dokonca aj strednej odbornej školy, základnej umeleckej školy, mestského mládežníckeho parlamentu a niektorých občianskych združení, ako tam aj vidíte. V podstate všetky ciele, všetky úlohy, ktoré sú zahrnuté v tomto akčnom pláne, si stanovili sami tí členovia pracovnej skupiny, ktorí sa teda na tom zúčastňovali. A táto hodnotiaca správa ako prvá hodnotiaca správa na hodnotenie tej koncepcie je vlastne spracovaná tiež v spolupráci s nimi, kde oni sami si uvádzajú, ako sa im podarilo stanovené ciele splniť. Na akčnom pláne pre nasledujúce obdobie sa momentálne pracuje, plánuje sa niekedy v priebehu marca stretnutie všetkých členov pracovnej skupiny, takže ak sa to podarí na budúcom zastupiteľstve, by sme predkladali akčný plán mesta Žiarnovica na nasledujúce obdobie. Ďakujem pekne, nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Máte nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotiacu správu plnení cieľov akčného plánu tak, ako je v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 9 a je to správa plní cieľov oblasti udržateľného odpadového hospodárstva v roku 2015. Tento materiál predkladá pani inžinierka Staňová, vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. V rámci ročnej hodnotiacej správy o plnení cieľov oblasti udržateľného odpadového hospodárstva na území mesta Žiarnovica za rok 2015 boli prijaté 4 ciele. Pre cieľ 1 pre komunálne odpady a biologicky rozložiteľné komunálne odpady bolo prijatých 12 úloh, ktorých vyhodnotenie je urobené samostatne. V správe sú uvedené množstva vyzbieraného komunálneho odpadu, množstva vytriedených zložiek komunálneho odpadu, vyhodnotenie zabezpečenia veľkoobjemového odpadu a drobného stavebného odpadu
a nebezpečného odpadu v meste. V úlohe číslo 6 je uvedené, ako mesto zabezpečovalo osvetu v oblasti nakladania s komunálnymi odpadmi. Mesto v roku 2012 podporovalo už aj kompostovanie v rodinných domoch tým, že rodinám, ktoré celoročne správne kompostujú biologicky rozložiteľný odpad, sa na ich žiadosť znížil poplatok za komunálny odpad a drobný stavebný odpad o 50% na jednu osobu. V roku 2015 sa takto znížil poplatok v 53 domácnostiach. Pre cieľ 2 pre elektroodpad boli prijaté 4 úlohy, ktoré sa všetky v roku 2015 priebežne plnili. V roku 2015 sa od občanov vyzbieralo 1,932 tón elektroodpadu v rámci pravidelného zberu zabezpečujúceho mestom. Na zberný dvor mestského podniku služieb v Žarnovici občania odovzdali 3,561 tón elektroodpadu. Z toho na jedného občana sa vyzbieralo 0,9 kg elektroodpadu. Pre cieľ 3 pre stavebný odpad a odpad z demolácií boli prijaté 4 úlohy. Občania mali možnosť celoročne odovzdávať drobný stavebný odpad na zberný dvor mestského podniku služieb v Žarnovici, kde v roku 2015 odovzdali 19,720 tón drobného stavebného odpadu. V rámci jarného a jeseného upratovania sa v meste vyzbieralo 279,450 tón objemného odpadu a drobného stavebného odpadu. Pre cieľ 4 organizačné a technologické opatrenia na zníženie vzniku odpadov bolo prijatých 5 úloh, v rámci ktorých sme zabezpečovali informovanie občanov o všetkých možnostiach nakladania s komunálnym odpadom a drobným stavebným odpadom. Mesto zabezpečilo distribúciu zberového kalendára, propagačné materiály v oblasti triedenia komunálnych odpadov, spolupracovalo s firmou Envipak pri organizovaní besied pre žiakov základnej školy a materskej školy. Zorganizovali sme akciu pri príležitosti Dňa zeme pod názvom Vyčistíme si naše mesto a okolie, do ktorého sa zapojili základné školy na území mesta, materská škola, menšie obecné služby, občianske združenie Žarnovická nádej. V návrhu na uznesenie máte uvedenú aj tabuľku množstva vyprodukovaných odpadov v tonách v porovnaní za roky 2012, 13, 14 a 15. Ďakujem, to je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúcej. Chcem vás upozorniť na to, že tento materiál je predmetom rokovania Mestskej rady, kde Mestská rada odporúčila tie zmeny, ktoré tam sú. Až to vidíte v tom červenom, je vymený text, nie sa uznáša, pretože my by sme sa mohli uznieť len na záväznom nariadení, ale berie na vedomie, tak ako to bolo aj v predchádzajúcom, materiály a opravte si to, nie sa uznáša, si preškrtnite, napíšte si berie na vedomie ročnú hodnotiacu správu. Dobre, poprosím vás, berie na vedomie. To už je len ročná hodnotiaca správa. To je len teda na margo. Ale podstata toho, čo povedala pani vedúca v uvedení tohto materiálu sa nemení. Nech sa páči. Otváram k tomu rozpravu. Pán poslanec Zubar, nech sa páči. Z tejto tabuľky, čo máme vlastne k dispozícii, tam tie položky papier a plasty nám klesajú dole. Ako čo sa týka zhodnocovania. To je možno presne tá tabuľka, čo som minule žiadal ohľadne toho odpadu, čo sa vyváža ako komunálny odpad. Či by nebolo dobre troška nejakú osvetu zase medzi ľudí dať, lebo sa vracajme papiery, čo je jedna z tých komodít, ktorých je asi najviac na rok 2012 a pri tých plastoch tiež to má klesajúcu tendenciu dole zase, ten zber. Myslím si, že áno, ten papier, tam je trošku problém, pretože oni, mnohé tie spoločnosti núkajú tie toaletné papiere, tie klpká z toho, takže tam asi neviem, či my to dokážeme a teraz podľa novely zákona tieto komunity, to už bude predmetom odborne spôsobilých organizácií, to znamená, že separanty už nebude v našej pôsobnosti. Takže neviem, čo by sme tam s tým spravili. Bude na nich, že či budú podporovať z tých príspevkov, ktoré dostávajú od výrobcov, či budú aj takéto aktivity podporovať, lebo toto bude už plne v ich réžii. Oni len preberajú ten náš systém, ktorý máme zavedený momentálne. Teraz my sme im nastavili
ako to je, my sme im to deklarovali, takto oni prechádzajú a tak nám to budú zabezpečovať, respektíve takto budú preplácať v takých výškach nášmu mestskému podniku služieb, takže my už, dalo by sa povedať, že od tohto roku ako mesta a obce sme v separovaní s Kolavom. Takže to už budú OZVčky, ktoré sú na toto oprávnené, ale nebráni sa tomu, že takáto iniciatíva z Komisie výstavby a životného prostredia bude, ja sa nebraním tomu, aby sme aj my z tých finančných príspevkov, ktoré máme k dispozícii, takúto osvetu zabezpečovali. Ja sa tomu vôbec nebraním. Myslím si, že kto iný by mal ako my miestna samospráva. Tak, aby ten komunálny odpad v konečnom dôsledku nám nenarastol, lebo za ten platíme my ako mesto. Nech sa páči, sme v tomto bode. Pokiaľ nie, ja chcem povedať, že na tej komisii, ktorej ste tam, čo sme spomínali aj na základe tej pripomienky pána poslanca, treba sa zaoberať aj s takýmito nejakými iniciatívnymi návrhmi do budúcna, pripravovať tie riešenia. Každý nápad je dobrý. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Pokiaľ nie sú ďalšie pripomienky, alebo žiadny z nie sú vás prihlásení k tomuto bodu, nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ročnú hodnotiacu správu o plnení cieľov v oblasti udržateľného odpadového hospodárstva, tak ako to máte uvedené v materiále. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je bod číslo 10 a je to zmena zásad hospodárenia a nakladania z majetkom mesta. Tento materiál predkladá pani vedúca oddelenia ekonomiky a vnútornej správy. Pani Žierka, máte slovo. V návrhu na zmenu číslo 1 v organizačnej smernici zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica dochádza k zmene povoleného limitu príručných pokladniach mesta. Dôvodom tohto zvýšenia povoleného limitu je častý vklad finančných prostriedkov do príručných pokladní aj po 15. hodine u mestskej polície denne, u ostatných pokladní hlavne v stredu a pri hromadnom výbere daní a poplatkov. Odvod finančných prostriedkov sa realizuje denne pred 15. hodinou a preto sa môže stať, že ten zostatok v pokladni prekročí doteraz povolený limit. Tie limity nie sú vysoké, oni boli iba 70 eur na jednu pokladňu a teraz sa to zvyšuje na čiastku 200 eur, ale stáva sa to veľmi málokrát. V druhej časti toho návrhu sa na základe kontroly NKÚ, ktorá bola vykonaná na mestskom úrade v minulom roku, bolo prijaté opatrenie číslo 5, podľa ktorého do zásad hospodárenia a nakladania s majetkom je potrebné doplniť postup pre nakladanie s cennými papiermi a spôsob výkonu práv vyplývajúcich z ich vlastníctva. Čiže to sa tam doplnilo. O cenných papieroch budú rozhodovať poslanci, čiže sa to doplnilo do článku 3, odstavec 3, ktorý schvaľujú poslanci. Dobre. Všetko, pani vedúca. Ďakujem pekne. Keby náhodou sme mali cenné papiere, tak už to budeme mať v zásadách, pretože doteraz. Takže nech sa páči. Máte niekto niečo k tomuto návrhu na uznesenie, kde by boli doplnené zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta, tak ako je to predložené v materiále? Nemáte nikto? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta v zmysle návrhu na zmenu číslo 1 v organizačnej smernici, tak ako je v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti.
Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 11 a to je informácia o vedení kroniky mesta. Tento materiál predkladá pani inžinierka Svobodová, vedúca kancelárie. Nech sa páči, pani inžinierka. No, náš mestský kronikár, pán inžinier Jozef Treščák, urobil zápisy do kroniky za ďalšie obdobie, a to za rok 2010, 2011 a 2013. Tieto zápisy schválila komisia pre vedenie kroniky a následne vlastne budú zviazané a verejnosti prístupné jednak knižnici a takisto budú prístupné na internetovej stránke mesta. To je asi tak všetko. Ďakujem pekne. Takže máte to aj v tom materiáliku, ktorý je súčasťou návrhu na uznesenie. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o vedení mestskej kroniky tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže, kolegyne, kolegovia, sme skončili bod rokovania číslo 11, dostávame sa do bodu číslo 12 a to je bod rôzne. Nech sa páči. Nech sa páči, zatiaľ sa prihlásil pán poslanec Zubert, nech sa páči. Víte, ja by som sa chcel ešte, teraz som to podrobnejšie tú žiadosť čítal ohľadne tej autoškoly, čo sme to prejednávali vedľa toho motela. Vlastne tá druhá autoškola Daro to má ako vysporiadané tam, či oni nechodia tam na to cvičisko, nie. Takže len oni chodili. Lebo tu čítam vlastne, že on zakúpil nejaké pozemky a tým pádom on nemá teraz možnosť na tie pozemky vojsť, alebo akým spôsobom to je. Nech sa páči. Ak môžem tomu povedať, vlastne on mal možnosť ísť na osobnom aute na polici Potočnej cez pozemok pána Tomu, ale osobnými autami. Aha. Ale keď vlastne on poskytuje dopravným policajtom, keď pri skúškach veľkých vozidiel, tak ja sa to auto už nemestie, preto žiadal nás. Len on, keď ten pozemok kúpil, on nevedel o tom, že pôvodný majiteľ urobil, mal povolenie na oplotenie, ale bez povolenia tam urobil bránky do nášho štadióna, do areálu, teda čo vlastne nie je v súlade aj s ochranou teda nášho majetku. Preto som sa pýtal, že je vlastníkom, takže dovtedy tam chodil s tými autami a teraz má obmedzené na osobné autá. Áno, vtedy on bol v nájme. On bol v nájme a skončil mu nájom. Tak áno. Aby som to upresnil, tento pán mal kvôli tomu, že prevádzkuje autoškolu, mal zmluvu z minulosti na dobu určitú a tá vlastne skončila. A preto si požiadal, ale vzhľadom na to, že tá skončila a on mal už vedomosť o tom, že mesto má pripravený projekčný zámer v tomto areáli na vybudovanie odstavných ploch pre dokončenia dostavbu celého toho areálu, tak jednoducho už vedel, že na takúto dobu a v takom rozsahu mu nebude poskytnutá ani predĺžená tá zmluva, pretože už v minulosti sa mi zdá, že sa snažil si požiadať o predĺženie alebo znovu na takú istú dobu, ako mal predtým. A viem, že už predtým sa k tomu mesto postavilo, takže že do budúcna jednoducho my plánujeme využiť a nepôjdeme k nejakým dlhodobým záväzkom. Tak sa rozhodol, že kúpil tú nehnuteľnosť, ale pravdepodobne neviem, či nemal vedomosť zrejme o tom, že nebude môcť prichádzať tam, pretože tu skutočne, tak ako povedal aj Anžel Balko, tu je spor už v tej prístupovej časti, kde športový klub, ktorý vlastní nehnuteľnosť v prednej časti, dnes už nemá odsúhlasený prístup vlastníkom nehnuteľnosti motela a prilahlých pozemkov, lebo aj tie pozemky, cez ktoré sa prichádza na nás mestský športový areál, sú vo vlastníctve tejto firmy a toho pána, ktorý tu bol spomenený, pán Horvát. Ja nepamätám si presne, či to má na fyzickú osobu alebo na firmu,
ale on sa už vyjadril, že to vecné bremeno, ktoré tam je a z minulosti bolo v prospech mesta na prístup na športový areál, to akceptuje, ale neumožní nikomu inému, aby takéto vecné bremeno strpel. To znamená, že už športovému klubu nedal súhlas a tento pán následne nás žiada o súhlas cez pozemok, ale on nemá vôbec vysporiadný súhlas s týmto pánom, ktorý už tento súhlas a vlastne to vecné bremeno nechal preskúmať súdom. To znamená, že on už dnes a dlhodobo vyhlasuje, že jedine akceptuje to vecné bremeno, s ktorým kupoval ten pozemok a tú nehnuteľnosť a on to kupoval pre mesto. Takto to bolo z minulosti a to akceptuje a ostatné prístupy iných užívateľov jednoducho akceptovať nebude ani neumožní. Len v takom nevyhnutom rozsahu, ktorý by pre neho bol priateľný. To znamená, že tak ako mal aj športový klub, takú istú žiadosť, to znamená, že prijazd techniky, lebo my sme už dávali, asi pamätáte, súhlas športovému klubu, že dočasne vieme to vyriešiť od jednoty počas výstavby a rekonštrukcie, lebo chceli na to čerpať štrukturálne fondy, hej, a predsa by to bolo nehnuteľnosť, ktorá by bola k dispozícii nielen tým členom športového klubu, ale aj širšej verejnosti, to oni deklarovali. A vidíte, že tak či tak jednoducho nesúhlasil s tým, že aby sme riešili náhradne nejaké prístupy od jednoty, keď teda mesto bude ochotné v prospech športového klubu. To znamená, že to bolo predmetom toho, že už športovému klubu zásadne nesúhlasil s akýmkoľvek prísunom stavebnej techniky, mechanizmu a tak ďalej. A dnes my, keby sme toto jednoducho posúdili a budeme sa vyjadrovať kladne, hej, tak jednoducho znovu sme možno v probléme, alebo by som povedal, zbytočne by my sme si komplikovali situáciu ako mesto voči vlastníkovi týchto nehnuteľností, pretože skutočne pri nehnuteľnosti zatiaľ my využívame na prístup. Ale on to deklaroval ten pán Horváth, že toto mieni aj akceptovať do budúcna, ale rozhodne nie iným subjektom. Takže keď si dá žiadosť, napríklad ten majiteľ tých pozemkov dneska nebude tam mať prístup, mesto by malo záujem spätne ich odkúpiť, alebo? To nie sú mesto. Nie sú naši. No ale mesto, nebo, či ani mesto malo, nie. Ani by nemalo potom asi záujem. A to neboli mesto pozemky. Ani neboli. To, čo on to kúpil od vlastníka tých nehnuteľností, čo sa ide ulicou Hronskou. Potočnou, Hronská na druhej strane. Tam, kde je autoumývárne. Tak. Mm-hmm. Tak. Takže to nikdy neboli ani naše a my sme tam ani ten zámer, ktorý tam máme, aj projektný, aj investičný, ani sme nerealizovali na týchto pozemkoch. To znamená, že doprv sa počítalo, že my s tým nemienime ďalej využívať, lebo ten areál je dosť prestarý na to, aby sa toto, ten zámer dal tam zrealizovať, aj bez týchto pozemkov. Takže, že on sa rozhodol takým spôsobom a zrovna, že potrebuje to pre vozidlá vodičské opravnenia C a D. To znamená, že to je veľká technika. No. Dobre. A nebolo by v súvislosti s týmto do budúcna lepšie ten viazd od moca do pána Horváta odkúpiť? On sa vyjadril, to čo kúpil, tak kúpil v takom stave, akom to je, aj s tými ťarchami, ktoré tam sú a nemieni ten stav meniť. My sme mali tam záujem, my sme chceli trošku ináč upravovať tie viazdy tam, ale jednoducho. Nech sa páči, pán poslanec. Ešte jeden bod, pri zdravotnom stredisku, či do budúcnosti sa neuvažuje ešte rozšírenie tých parkovacích miest tam pre tých ľudí, čo tam chodia ako civili a takto fyzické osoby do toho zdravotného strediska, lebo to sa troška aj rozširovalo a aj teraz, keď som ja bol naposledy problém automaticky zaparkovať vonku. Aspoň, či nejaký ten druhý rad posunúť to dozadu, alebo ja neviem, ako by to mohlo byť vyriešené. Lebo okolo večierky všade to postávajú tie autá. No my tam všetky tie pozemky, pani vedúca, vy máte vedomosť, to bola jedna z mojich dávnych požiadaviek, využitie všetkých hodných pozemkov na rozšírenie týchto kapacít. Bohužiaľ, vzhľadom na to, že sú tam umiestnené rôzne druhy inžinierských sietí, v minulosti došlo k odpredaju časti tých pozemkov, ktoré boli priamo v tom areáli, nebudem sa k tomu vracať ani nejak to kritizovať, nič tým nezmeníme. My sme chceli naspäť odkúpiť tie pozemky. Tí, ktorí ich vlastnili aj v minulosti, aj v súčasnosti, sa vyjadrili aj títo poslední, že jednoducho neodpredajú tie pozemky.
Predtým to boli dvaja vlastníci, dnes je to už len jeden vlastník. My sme aj od pôvodných, aj od týchto vlastníkov sme to chceli odkúpiť naspäť ako mesto. Absolútne nesúhlasné. To znamená, že tie ostatné okolité pozemky, tým, že sú zaťažené inžinierskými sieťami, nie je možné využiť. Jedine, kde prichádzalo do úvahy, to bolo to riešenie pri bytovom dome, aj teda, kde je večierka, že proste by sa tie kapacity na umiestnenie alebo zaparkovanie vozidiel v tom blízkom okruhu, že by sa rozšírili. Toto boli jediné priestory, ktoré z toho stavebno-technického riešenia boli riešiteľné, no ale tam jednoducho bolo stanovisko zamietavé bytového spoločenstva, že jednoducho nesúhlasí, pretože my sme mali zámer, ten projektový bol zámer, tie parkoviská, aby boli sprístupnené zo strany užívateľov tých obchodov, ktoré tam sú, a tých návštevníkov a zase vlastníkov bytového domu, že by boli oproti tomu parkovacie plochy, že by bola zjednosmernená tá prijazdová cesta a vychádzalo by sa z druhej strany. Takže, pani vedúca, nepamätám sa presne, ale tam sa počítalo niekde okolo 22 parkovacích miest podľa toho zámeru. Bohužiaľ, to bol posledný vhodný priestor, kde by sme mohli využiť nové parkovacie plochy v blízkosti zdravotného strediska. Tam nejak sa ide na jednotu tej druhej strany, či tam už nie je to voľné priestranstvo? To sú všetko inžinierské siete. Inžinierské siete, tam bol projekt vypracovaný, kde by nám vyšli 4 parkovacie miesta, ale vzhľadom na ten komplikovaný prístup, tam by bolo jedno z parkovacích miest najdrahšie na meter štvorcový, ktoré sme mali. Asi 4 by nám tam, 4, pani vedúca, s tým, že by sme museli vyasfaltovať veľmi veľkú plochu na to, aby sme tam umiestnili tie 4, ako sú tie billboardy pri tom plote. Tam, ale by sme museli sprístupniť celú túto časť, to znamená, že 4 parkovacie miesta, ale výdavok neskutočný na jedno parkovacie miesto. To tam, ten priestor sa tam dá, ale projekčne by to bolo, a hlavne teda finančne veľmi nákladné. 4 miesta. No, lebo v tom trojuholníku sú voľné len tie pri tom oplotení, lebo tu v rohu sa zbiehajú všetky kanalizácie, splašková, povrchová, plyn je tam, telekomunikácie, pani vedúca, neviem, tam sa mi vidí, že tam je asi 6 správcov sieti, má tam kanalizácie. To síce vyzerá ako využiteľný trávnik, ale tam sú tie obrovské potrubia, ktoré idú z celého sídliska a prechádzajú potom na druhú stranu. Povrchová, my sme napájali zdravotné stredisko, tu sú skutočne veľmi hlboko umiestnené kanalizácia obrovských rozmerov tam. Je tam aj revizná šachta, ktorá je vo vlastníctve mesta nová vybudovaná na zdravotnom stredisku, takže tam sú skutočne masívne tie inžinierské siete. Aj z tej strany, kde... Nech sa páči. Ono tam, ja keď budem ráno do roboty, v podstate sa dovezú na autách, tam odparkujú autá z dediny, ale nejdu na autobus. Treba vz do roboty, do Hodruši, alebo do Žiaru a majú tam autá odparkované do pobedia. Čiže oni zaberú, ale že s tým sa, ja si myslím, že neporieš nejako, kto tam bude stáť a dávať pozor, že si nejde ani na stredisko a to auto tam stojí trebárs celý deň odparkované. Len s tým, že on odchádza do roboty, oni sa zjedí do roboty. Áno, dovezú sa z dediny, treba štyria odtiaľ, prestúpia na auto, z domy Češia alebo do Žiaru. Súhlasím s tým, že toto patrí aj medzi moje veľké výhrady pri prerozdeľovaní podielových daní, že my skutočne znášame všetky náklady za rovnakých podmienok ako tí, ktorí absolútne nevedia, ako my musíme zabezpečovať tieto služby. Pretože toto isté je s motorovými vozidlami pri mestskom trhovišti. To je jednoducho, cez polní sa dovezú a odchádzajú za most, za potok, odchádzajú na autobusy, odchádzajú zo zamestnania, prichádzajú, sadajú do aut. To znamená, že toto sú tie veci, o ktorých ja stále hovorím aj na tom združení miest a obcí, pokiaľ som bol v predsedníctve, veľmi často som na to upozorňoval, že skutočne by toto malo byť zohľadňované, pretože tú službu my z tých peňazí týchto obyvateľov zabezpečujeme aj pre tých cespolných. To, čo ste povedali, a to nie sú len cespolní, ktorí odchádzajú, to sú dokonca aj zamestnanci v prilahlých firmách. Aj zamestnanci. Toto je jednoducho,
Bohužiaľ, takto nám to funguje z minulosti, takto boli spustené tie prevádzky bez dodatočných možno nejakých požiadavok na parkovacie miesta. Viete, ako my tu už rok sme prejednávali žiadosť hornej, kde trváme, tam, kde už je statická doprava a dynamická veľmi ohrozená v okolí Teska, trváme na tom. Veď ja som bol účastný takých rokovaní, kde mne títo žiadatelia povedali, že čo ja proti ním mám, že oni sa ešte s tým nikdy nestretli, že čo my tu máme za požiadavky. No jednoducho také, s ktorými sa tu stretávame, ktoré tu prednávame a vy presne interpelujete to, čo vám ľudia hovoria. Že jednoducho, keď niekto tu chce niečo robiť, tak nech vytvorí k tomu aj primerané podmienky. To znamená, minimálne pre tých klientov parkovacie miesta nespoliať sa na to, že jeho klient odparkuje pri Tesku, pri okresnom úrade a neviem, kde všade možne, pred motelom, eventuálne pri zdravotnom stresku. To sú problémy, ktoré nikto ako keby nechcel ani počúvať, s čím sa my stretávame. To je jedna vec. A druhá vec, že my takú jednu dedinu máme neprihlásených obyvateľov. Neprihlásených, na ktorých toto mesto nestáva žiadne podielové dane. Zhruba je to malá jedna dedina v Žarnovici. To sú tie rozdiely, aj vy koľkokrát ste sa pýtal, čo sa nám deje s počtom obyvateľov. Neklesá, bytový fond dokonca nám stúpa. Máme počet obyvateľov, ale nie registrovaný na matrike. To znamená, že ten počet obyvateľov nám tu stúpa. Tu žije jedna malá dedina, bez toho, že by sme to vedeli ovplyvniť v súvislosti na vymožiteľnosť v rámci platnej legislatívy o trvalom a prechodnom pobyte. My jednoducho nemáme na to páky. To sú ďalšie peniaze, ktoré nám utekajú, pretože to sú ľudia možno, ktorí preparkujú to auto, využívajú spoločné priestory infraštruktúry, ale my ich nemáme zafinancovaní. Keď zrátame cez polných, o ktorých sme sa tu rozprávali na námestí pri zdravotnom stredisku, keď zrátame týchto, ktorých máme v sídliskovej časti v KBVčke, tak si zoberte, že my tu ešte z podielových daní musíme zabezpečovať servis možno rádové ďalších dohromady 600-700 ľudí. A to už je silná káva, čo sa týka infraštruktúry. Nech sa páči. A opýtam sa teda, nebolo by riešenie, keď už som počul takú argumentáciu, že proste z cudzích firiem a ľudia, ktorí tam prídu len odparkovať auto, tam dať nejakú rampu, jak je napríklad pri nemocniciach, pri obchodných domoch, že 2-3 hodiny bezplatne, lebo ide do zdravotného strediska a potom to bude spoplatené. Za účasti možno aj tých lekárov, alebo ja neviem, tých zúčastnených tam, keď k ním chodia tí ľudia tam, že tam niečo osadiť na tú cestu, keď je to náš majetok. Ja skôr by som možno parkovacie automaty, tak ako fungujú rôzne... No, že 2-3 hodiny doslova si u lekára máš zadarmo, potom si zaplať. Tí, čo budú parkovať celý deň, tak nech si to platia. Už tam potom nepôjde. Čiže sa aj dávajú tržnicu, dalo by si to možno aj opasmovať, ako je to všade. Viete, len potom, ako ja... To zdravotné čisto, lebo to... Ja osobne, čo ja mám za výhradu voči takémuto riešeniu, o ktorom vy hovoríte, ja mám jednu zásadnú výhradu a možno buď sa vy s tým stotožnite, alebo nie. Ako potom budete posudzovať občana a obyvateľa tohto mesta, z ktorého podielových daní sa toto vybudovalo. Akým spôsobom ten automát ho bude vedieť identifikovať? Lebo z jeho peňazí to bolo vybudované a ako verejné parkovacie plochy. Veľmi, ja si myslím, že takýmto opatrením by sme možno diskriminovali našich ľudí. No ale bezplatne 2-3 hodiny, kto je na zdravotnom stredisku, sa do toho hodiny vybaví. Ale tam sú vysoký, Dobre, skúsme zachovať nejaký formát. Poprosím vás, skúsme zachovať formát tejto diskusie, nebuďme ako politici v Bratislave. Myslím si, že toto sa dá vyriešiť tzv. Rezidenčnými kartami, ktoré by boli v podstate každý ten obyvateľ, ktorý by mal a je tam a má to možnosť parkovania. Takto to je, viem, že aj v Bratislave na určitých uliciach, kde tí domáci majú tie rezidenčné karty, oni teda majú zadarmo, pretože im patrí to parkované miesto. Ale aby sa naozaj zamedzilo tomu, že nám sa prídu cudzí ľudia, ako povedala pani Korbina, a oni sadnú na autobus a idú preč a celý deň tam stoja a potom vlastne aj tí domáci, ktorí tam by chceli odstaviť auto, v tej chvíli nemôžu, tiež oni musia hľadať kade tade inde po sídlisku svoje parkovné miesto, takže aspoň na nejaký úsek. Jasné, len potom už treba povedať, že ako sa dostanú tí ostatní cez polnú k tomu lekáru. Je to problém, ako treba hľadať riešenie, lebo aj na Dobistici, keď človek príde, tam by mohol argumentovať ten domáci, on tam môže parkovať napríklad pri nemocnici, ale tiež bude musieť tam, kde už chce polky platiť. Presne, lebo takýmto riešením budete diskriminovať jedných alebo druhých,
Áno, súhlasím s tým, keby tieto zariadenia boli bývali, ja neviem, stavané a kolaudované podľa novely existujúceho a platného stavebného zákona, tak tieto veci by sme vedeli ustriehnúť, že možno len takých zariadení by a toľko zariadení by bolo povolených, ktoré by zároveň mali k dispozícii aj takéto parkovacie plochy, lebo treba povedať, že tí, ktorí tam prevádzkujú súkromné zariadenia, nevybudovali jedno parkovacie miesto. Ale ja už za to nemôžem ani nikto z nás tu, lebo to sa udialo v minulosti a neplatil ani tento stavebný zákon v takom znení, ako je to. Nech sa páči, ešte problém ja s tým bytovým domom pri tej večierke bola aj kým, kde na sídlisku, že nejaká bytovka nesúhlasila s vybudovaním parkoviska? Či toto je prvé? To bolo prvé, áno. Lebo to sa čudujem tým ľuďom trošku potom. Z dlhodobého hľadiska si myslím, že je to parkovacie miesta sú skutočne vysokou pridanou hodnotou ku každej nehnuteľnosti, ku každému bytu v tom bytovom dome a doslova ako pod oknami by aj svoje autáta mali, keby to bolo vybudované. No, nestalo by ich to nič viac menej. My to nemôžeme zmeniť, viete, musíme rešpektovať názor tých ľudí, ale do budúcna, ja to isto tvrdím, fenomén motorizácie je úžasný. To znamená, že aj dnes ich technické riešenie alebo materiálno-technické riešenie, že vedia si to, čo majú, zabezpečiť a jednoducho odstaviť tam, kde potrebujú, tak si to vedia zabezpečiť, lenže do budúcna treba počítať, že už normálne bežnou realitou dve a viac motorových vozidiel v jednej rodine. A myslím si, že do budúcna budú sa musieť hľadať takéto riešenie, ale v súčasnej dobe je také stanovisko, my sme povinni akceptovať, pretože my musíme rozhodovať záujme ľudí a nie v rozpore s tým, čo chcú. Poslanec toho obvodu treba osloviť tých ľudí a troška ich prímeť uvedomelosti. Nech sa páči, pán poslanec Štefanče, nech sa páči. Nereagoval som na teba v tej prvej pripomienke predtým, keď bolo ešte, ale teraz budem reagovať v tom prípade, že treba si zistiť úplne skutočnosti, aké sú, čo sa súvislosti týka s parkovacími miestami. A to, oni nemali možnosť, alebo nie všetci, čo som sa ja s nimi rozprával, nesúhlasili s parkovacími miestami, ale nesúhlasili s tým, aby tá ulica bola priechodná. Pretože okolo tej bytovky už bol vlastne spravený okruh. A takých bytoviek v Žarnovici je veľmi málo, alebo nie je žiadna, kde dookola sa dá takto jazdiť. No, Fráňa Krála, Klapovská, hore, to je zokruhovaná, tam sú parkoviska. Ale poza to sa dá jazdiť. Ani poza jednu Fráňa Krála sa nedá jazdiť. A táto by bola tu. A tu mali problém s tým, že je tam Žarnovická energetická, kde sa vozia štiepka, mechanizmy, nákladné, všetko. Chodí sa do jednoty zásobovanie hore. Čiže cez sídlisko. A z druhej strany by ešte bola tá priechodná ulica. A od večierky to nemôže byť len tam, aby to nebolo zakrúhované? Nie? Ešte raz, treba si zistiť skutočnosti. Aha. Čiže rozprávalo sa o priechodnej ulici a s týmto mali ľudia problém. Čiže možno keby sa zmenil ten smysel alebo systém toho prevedenia, technického prevedenia tých parkovacích miest odstavných, možno, že to by bolo iné stanovisko. Oni sa vyjadrovali k tomu, čo bolo navrhnuté. No, ja to vychádzam z toho, čo mi bolo povedané od ľudí. Ty si bližšie, takže si mohla zareagovať na to ty. Nech sa páči, sme bude rôzne, kľudne, až máte nejaké pripomienky, nech sa páči, pani ministerka. No ja by som chcela tiež tým parkovacím miestam a tie problémy, ktoré máme pri základnej škole. My tam v podstate pred základnou školou máme 4, keď by sme nepočítali to jedno miesto, čo máme chodník popri škole, ktorý nie je verejným chodníkom, ale ten ďalší je verejným chodníkom, tak v podstate môžeme tam mať 5 parkovacích miest. Lenže potrebovali by sme, kým sa nerobila nová asfaltová cesta, mali sme tie parkovacie miesta označené, že je to proste pre zamestnancov školy, bolo to krížikom označené, lenže ako sa dávala nová asfaltová plocha, tak už sa to potom nevyhradilo pre zamestnancov školy, takže potrebovali by sme, keby aspoň týchto 5 parkovacích miest bolo určených tak, že je to pre zamestnancov školy, pretože minimálne 10-15 učiteľov chodieva do školy na aute. Čiže väčšina učiteľov parkuje pred e-marketom, ale je problém ráno,
keď učiteľ príde do roboty, aby mohol zaparkovať, pretože keby sme my nemali poschodia, vchod po schodoch do školy, tak ja pevne verím, že by tí rodičia, tí deti až do vestibulu nám doviezli. No a potom ten rodič tam 10 minút čaká, 15 minút čaká, ale ten učiteľ už uteká na vyučovaciu hodinu. Čiže my by sme potrebovali proste, aby to bolo vyhradené len pre zamestnancov školy. Aspoň tých 5 parkovacích miest, ktoré sú tam. A nedaj Boh, ak sa vám stane, že potrebujete odísť na aute na 10-15 minút niečo vybaviť a prídete tam a máte to miesto obsadené a teraz utekáte na hodinu alebo niečo potrebujete v škole. Takže, aby to bolo vyhradené proste pre zamestnancov školy, aby cudzí, ktorí tam prídu, aby nám neobsadzovali tie parkovacie miesta. Pani vedúca, prosím vás, poznačte si to, akým spôsobom je to tam možné riešiť, len treba zase pani riaditeľka jednu vec hneď povedať, pokiaľ je tam sprístupnené zariadenie alebo prístup pre imobilný, tam jednoducho nemôžete počítať s tým, že toto parkovisko bude vyhradené pre zamestnancov. To musí byť pre imobilných, tak ako je to stavba, ako bola daná do užívania, tento prístup musí byť dodržaný. To znamená, že tam, kde máte prístup pre imobilných, imobilným toto parkovisko určite nebude môcť byť označené pre zamestnancov, ale o tých ostatných sa môžeme rozprávať, pretože skutočne potom ten imobilný, to by stratilo absolútne význam, ten by nemal zase prístup k tomu bezbariérovému vstupu. Dobre? Čiže prakticky popri tej škole tam by nebol, kde ten chodník tam by nebolo možné. Určite áno, budeme hľadať mimo tohto priestoru prístupu pre imobilných, budeme hľadať nejaké riešenie. Pani vedúca, poznačte si to, pán riaditeľ, takisto si to poznačte. Teraz už, čo je možné tam vyoznačiť podľa požiadavek pani riaditeľky, pani vedúca, do budúca, aby sme pripravili nejaké riešenie, ale musíme počítať aj s týmto, jednoducho toto nesmie byť tam zamedzené. Dobre? Ďakujem pekne. A z boku školy spredu sa nedá spraviť, ak pri cirkevnej spravili, do dvora si spravili parkovacie vedľa školy. To asi nie. No, tak ako pri cirkevnej neviem, keby tam na to behli nejaké inštitúcie, čo sa týka ochrany životného prostredia, tak asi by tam bol okolo toho hurhaj. Plus minus na čierno, no? Plus minus na čierno. Áno. Ale zase treba povedať, že minimálne toto mesto nebude tam nič iniciovať, pretože tí zamestnanci, ktorí tam dochádzajú, tak vlastne aspoň neblokujú tie parkoviská, ktoré sú tam pred materskou školou. Ale zase to, čo ste spomínal, neviem, pani vedúca, chcem sa opýtať, tam ako je vjazd, kde je školská jedáleň, sú tam nejaké inžinierské siete, voľaký tam bol energovod, co viem. Ten chodník, vlastne taďal ide k... Ale ja si myslím, že základná škola by si mohla tiež vyriešiť, ako je tá veľká brána do jedálne. Tam bola, kedy mali políčko a to keby sa v podstate tam upravilo pre zamestnancov, nemuseli by oni byť ani vonku, nie, lebo akci... Nie je to verejne prístupné miesto, možno takým spôsobom ako odstavná plocha. Lebo M-Market má prenajatú plochu, no od nás, od mesta, čo sme tiež odsúhlasovali tu, no, pre parkovacie miesta a oni, keď si teraz tam nakreslia čary a upravia to priestranstvo, oni si tam dajú vyhradené pre zákazníkov M-Marketu, tak oni už pedagogickí zamestnanci tam nebudú môcť celý deň parkovať, viete? Takže asi by bolo lepšie, keby si to tak... Alebo pôjdeme to pozrieť, vymeriame to a budeme vidieť, koľko by sa tam dalo tých parkovacích miest. Ale s tým, že by to mohli byť teda aj formou odstavných plôch, ako nemusí to byť náročným spôsobom, lebo vlastne nebude to už prístupné ostatnej verejnosti, to znamená, že neplatia tam podmienky ani stavebného zákona na takéto parkovacie. Že vyštrkávalo a mohli byť, a tak ako si spravila cirkevná škola, že oni tiež tou bránou si idú nové dobre, ale tiež tam už chodia parkovať a parkujú, no. Dobre, pani vedúca, dohodnete sa s pánom riaditeľom aj s pani riaditeľkou o tom, ktoré plochy by mali byť takto vyznačené, pretože tiež si myslím, že pri tom prístupe je možné, aby boli takto označené parkovacie plochy, aby tam nejakým spôsobom bola organizovaná tá doprava, aj teda statická, a potom ešte kapacitne riešiť možno aj pre tých ostatných pedagogických zamestnancov ten priestor, o ktorom sme sa bavili. Dobre? Takže, pani vedúca, poznačte si to, skontaktujte sa s pani riaditeľkou
aj s pánom riaditeľom to, čo by bolo možné už na existujúcich spevnených plochách a na tých, ktoré by boli do budúcna možná využiteľné. Potom donesiete nejaký návrh na riešenie v rámci tejto požiadavky pani riaditeľky. Dobre? Ďakujem pekne. Sme ešte v bode rôzne. Nech sa páči. Pani poslankyňa Šurková. Ja by som mala prvý bod, prosím vás pekne. Ja by som sa chcela spýtať, či by nebolo možné nejakým materiálom, štrkom alebo niečím vysypať tie veľké jamy a takto pomôcť tým obyvateľom, ktorí majú garáže okolo jednoty, lebo sú tam dosť veľké výmole a proste neviem, či nám to patrí, či je to takáto možnosť. Je to, kde? Ale áno, a my sme túto službu tam zabezpečovali každoročne, nie je dôvod, prečo by sme to nezabezpečili. Aj tento pán riaditeľ, poznáte si, takisto pani vedúca spravím majetku objednávku na vysypanie nejakých výmolov, ktoré sú vyjazdené, pretože teraz je obdobie abnormálnych zrážok, jednoducho na tých autách sa to vynosí, vymelie, tak aby tí ľudia mohli tie nehnuteľnosti tam normálne užívať. Dobre? V priebehu tohto týždňa, pán riaditeľ, pokiaľ budú vhodné podmienky, nebude pršať, zabezpečíte. Pani vedúca, dajte objednávku. Nech sa páči. Ešte by som sa chcela spýtať, pred bytovkou na ulici Fráňa Krála, ako je vchod do mestského bytového podniku, tam máme my aj separovaný odpad, aj vlastne komunálny odpad ako umiestnený. Veľmi pekne sa vyriešilo posunutie všetkých tých nádob na separovaný odpad, aby proste ľudia nestali v jasnej dráhe akože autám, komunikácii, ale vznikol tam jeden veľký problém, je tam parkovisko pri bytovom akože podniku a keď sa z toho parkoviska vychádza, tak vlastne ten komunálny odpad a vlastne tá nádoba veľká veľmi zavadzia tým vodičom a vlastne zo sídliska, keď idú smerom ako k zdravotnému stredisku, môže tam dôjsť ku kolízii, sú tam brzdné dráhy, je tam počuť tie auta ako... Viete, oni vychádzajú z parkoviska a pre ten komunálny odpad nevidia vlastne pre tú nádobu, či niečo ide zo sídliska dole alebo nie. Možno sa zle vyjadrujem, ale určite viete, o čom hovorím. Napadlo, že také vyššie auto a potom je vidia ako... Jasné, ale je tam priestor, len jednoducho tú nádobu nedostanete cez ten obrubník hore. A keď je plná, už vôbec nie si chlapi dole na to auto. Čiže proste vybrať ten obrubník na nejaký, ja neviem, 2x2 a spevniť tam plochu, trošku to posunúť úplne akože... Pokiaľ je tam priestor... Ďakujem, by tam boli tí obyvateľia, čo tam parkujú. No. Pokiaľ tam je priestorové riešenie, nie je dôvod, prečo by sme to nevyriešili tak, aby to bolo bezpečné miesto, aby to nikoho neohrozilo, ani toho, čo vychádza, eventuálne ten, čo prichádza. Hľadajme riešenie, aby to bolo tým ľuďom tam jednoduchšie užívať ten priestor a ja nevidím vôbec dôvod, prečo by sme to nepremiestnili. Pani Jirka Záhorcová, poznačte si, prejdite to tam, pán riaditeľ. Takisto je to pre vás, dobre, tak s pánom riaditeľom tam hľadáte riešenie, dobre. Pokiaľ tam je priestor, ja si myslím, že nie je vôbec dôvod, prečo by sme to nedali zrealizovať. Poznačte si to, potom ma informujte o tom, ako ste to vyriešili. Dobre, ďakujem pekne a samozrejme, že aj pani poslankyňa. Ďakujem a ešte by som mala tretiu vec, lebo ja som tu 4 minúty tichla, potom mám toho voláko veľa. Ešte by som sa chcela spýtať, na ulici Partizánskej, keď sa ide akože výjazd na Žarnovickú hutu, je vlastne označenie rýchlosti, hej? No ja osobne to, keď vidím, že mám 52 alebo 55, tak to z toho chorá, že ma chytia policajti, takže pôsobí to určite na tých ľudí dobre. Ale keď sa ide do mesta, ja by som takéto niečo privítala, alebo nie ja, obyvateľia, medzi v podstate svojím elektropredajňou a Samaritánkou. Ja som totiž to, možno som si to nikdy predtým nevšimla, ale teraz, keď častejšie chodíme do Samaritánky, vidím, aj tí ľudia vlastne, keď idú niekde, sú tam ešte aj imobilní, teda sú tam mobilní, takí, ktorí chodia do mesta, kým cez ten prechod prejdú, tie auta chodia strašne akože rýchlo. Či by sa tam tiež nedalo dať také, že spomal, alebo niečo také, alebo vlastne do toho priestoru. To je všetko, to je No, tak ja trošku na to odľahčenie, že keď si hovorila pani kolegyňa, že si 4 roky ticho, tak ja som to nezaregistroval, že by si mal 4 roky ticho, ale na to sme tu. Chcem povedať jednu vec, že tam sa počíta s trvalým umiestnením meracieho zariadenia.
dopravnou políciou, ktoré, neviem, či sa vám to už dostalo, je vlastne mapa lokalít, dokonca v Žarnovici v našom katastrálnom území počíta s tromi takýmito stacionárnymi meraniami rýchlosti, s tým, že teda v prípade prekročenia povolených rýchlostí to bude aj zdokumentované a všetci títo ľudia, ktorí to nerešpektujú, tak budú za to postihovaní. Takže aj táto ulica Partizánska by mala byť takýmto spôsobom monitorovaná. Presne, či v tých miestach, o ktorých sa jedná, neviem, ale počkajme si na to, pretože toto je už definitívne rozhodnuté. Je to ulica Bystrická, niekde v priestoroch oproti firme Bendorf, niekde v tých miestach, neviem presne, aké technické riešenie a kedy to tam zrealizujú. Je to ulica Partizánska, tiež teda na výjazde, kde je pomerne rovná tá cesta a hrozí tam problém kolízie chodcov a motorizovaných. Hlavne teda tých, čo nerešpektujú rýchlosť. No a potom je to ešte jeden výjazd, ktorý ide smerom na Bzenicu, takže ten má byť trvale monitorovaný takýmto zariadením, trvalým radarovým meracím zariadením, aj teda snímacím. Takže uvidíme, počkajme si v prípade tejto pripomienky, ako by možno túto situáciu, o ktorej hovoríš, dokázalo toto zariadenie riešiť alebo eliminovať, pokiaľ nie, tak budeme hľadať nejaké riešenie vo vlastnej režii. Podobné. Ďakujem pekne, sme v bode rôzne, nech sa páči. Pán poslanec Lichovec. Ďakujem, ja by som poprosil za jedného občana Hrevisko Pozančia, či by bolo možné ešte umiestnenie jedného verejného osvetlenia za kaplnkou. Kupíva pán Smola. Môžem ukázať v teréne, potom na to príde. Smerom na Cintorín? Smerom k nemu. Alebo k Smelákovi. Smelákovi. Tam je aj stĺb elektrický, čiže išlo by len o pridanie lampy. No, s elektrickými stĺbmi to nie je také jednoduché, pretože už rozvodný závod nechce a nesúhlasí absolútne. Tie ešte akceptujú, ktoré už máme umiestnené, ale oni sú už veľkí podnikatelia a my sme len malinkí. Tak pozrieme to, pane, poznačte si to, ale skôr by som sa prikláňal k tomu názoru, aby sme mali osvetlenú už aj teda ten prístup k tomu cintorínu, pokiaľ sa o tom rozprávame, lebo je to zrejme asi tým smerom, hej? Takže nejaké, pane, optimálne riešenie, aby teda aj požiadavkám tých obyvateľov tam bolo vyhovené a samozrejme, že teda, aby sme nerobili len osvetlenie niekoho, nejakého majetku, ale aj tie verejné zariadenia, ktoré tam máme. A pokiaľ to nie je osvetlené, tak to treba zabezpečiť. Dobre? Samozrejme, že potom sa spojíte aj s pánom poslancom, tak aby to bolo nejak aj na prospech toho žiadateľa, aj tej jeho požiadavky. Dobre? Ďakujem pekne. Nech sa páči. Spomínam sa tu tej výmole, ide o nespevnenú cestu na Veľkom Podzámčí, či by bolo možné doniesť nejakú jednu fúru šutoliny alebo štrku, kde vlastne váš zamestnanec mestský by už tieto diery potom manuálne poplatal, len sú miesta, kde mohol zobrať, kde bol nejaký materiál na tej ceste vynesený viacej, ale tam hore, jak sa ide už pánovi Gregušovi, tam už nie je z čoho brať a tie výmoly sú tam veľmi veľké. Keď mu tam trochu materiálu sa doviezlo, on sa s tým popasuje. Dobre, pani vedúca, poznačte si objednávku priebehu budúceho týždňa, keď budete eventuálne realizovať tú požiadavku pri tých garážach pri jednote, tak pri jednom skúste zabezpečiť v rámci optimálne nejakej tej vašej logistiky aj tento materiál. Dobre? Ja by som povedal, ale že asi na viacerých miestach, pretože aby to nenosil pracne na chrbáte. Dobre, to už sa potom dohodne aj priamo s tým pánom, pretože určite to má tam zmonitorované, kde je asi najviac a najakutnejší ten stav, aby sa sanoval. Dobre? Dobre, ďakujem. A posledná vec, týkajúce sa mestského športového areálu. Momentálne som každý deň svedkom toho, že musím vyhadzovať neprispôsobilú mládež z areálu Depa na štadióne. A
Táto mládež tam ničí mestský majetok, čo pán Šálka dosvedčí, bol sa tam operovať napríklad plech vykopnutý a podobne. To už nehovorím o tom, aký neporiadok z fliaž a cigariet a veci tomu podobných tam vzniká, tak by som chcel poprosiť, či by bolo možné, či už nejak mechanicky zabezpečiť tieto dva vstupy do toho depa, alebo nejakým spôsobom dať monitorovanie kamerou tohto, tohto priestoru. Možno, že by bolo optimálne aj v nejakom rozsahu, pretože máme vedomo, že kamery nezabránia poškodzovaniu takéhoto verejného majetku, pretože stačí jedna kapusta stiahnutá na hlavu a potom sú všetci títo, nechcem sa vyjadriť, páchatelia rovnakí, to je ad jedna, a dva, že v prípade tej mechanickej zábrany by sme možno dosiahli v takejto kombinácii, že by sa nám to nestávalo, že by sme dokázali ochrániť ten majetok. Dobre, ja už nejaké riešenia sa budem snažiť hľadať v spolupráci s mestským podnikom služieb, pretože veľmi ťažko je ten priestor ochrániť. Možno nejaké mobilné zábrany vo väčšom rozsahu v prípade organizovania nejakých podujatí, že by boli demontovateľné, pretože by veľmi obmedzovali potom ten priestor a jeho využitie. Takže viem si to predstaviť, ale nejaké technické riešenia už bude na tom, aby sa našli na mestskom podniku služie, pretože vieme dobre, že jednoduchá zábrana tam nepomôže, pretože tá nová tribúna v minulosti, sme boli tomu svedkom, aj bol zamedzený ten prístup a obchádzali to, takže to by sa dalo veľmi ľahko aj tu, ale monitorovací systém, mobilné zábrany v prípade podujatí alebo teda nejakého toho tréningu dajú sa v nejakom rozsahu demontovať, tak aby to mohlo byť pri veľkých podujatiach, kde sú komisári, kde jednoducho by nesúhlasili s takýmto zariadením, tak by sa absolútne dali jednoduchým spôsobom demontovať. A samozrejme, pane, to treba povedať, že ten správca, ako si myslím, že minimálne by mal spolupracovať s mestskou políciou a byť aktivým pri tom, aby takéto výtržnosti tam nedali, takže... On tam robí poriadok takisto, hej, ale ako nedá sa to non-stop, takže tak som to skôr myslel. A možno ešte taká úplná drobnosť by pomohla, lebo keď ich stade teda vyhadzujeme, tak nikto nevie o tom, že tam je zakázaný vstup. No to síce na tej budke jednej je napísané, ale není to nejak akože priamo do očí bijúce, tak možno na tú bránu tam dať nejakým veľkým zákaz vstupu nepovolaným. A keď je stále otvorená, tak to tiež nevidno, takže niečo tak, čo im tam bude byť do očí, že sa na to môžeme odvolať, keď ich stade budeme vykazovať. Dobre, poprosím vás, poznačte si to, pane riaditeľ. Počuli sme tu tri návrhy, alebo teda tri spôsoby, ako to riešiť, dokonca štyri nejaké doplňujúce, tak aby sme dosiahli čo najväčšej miere, aby k tomuto nedochádzalo. Dobre, takže potom ja by som očakával návrh na riešenie toho stavu tam. Pani poslankyňa Hricová. Ja by som o tej mládeži, keď ty hovoríš, tak to, ja neviem, tomuto sa asi nedá zabrániť, lebo dvakrát do mesiaca stále volám však pána čelníka alebo riaditeľovi, my tam máme stále vytrhané elektrické osvetlenie na moste. A keď nie to, tak je zničené pred železničnou stanicou signalizácia, je rozbitá. Všetko je to tam, ako? Signalizačné zariadenie. Áno, je rozbité. Ale keď človek ide z roboty o 12, by ste neverili na tom mŕtvom moste železničnom, tam tí puberťáci sa zgrupujú, aj dievčence, to sa malé deti. A vidno to na tom moste, ako majú fľaše poukladané, ako tam popíjajú o 12. sobotu, hoci keď tam sedia. A oni už potom majú takú gúraž, buď to idú tam zničiť k vám, alebo idú na ten most. Takže čo s tou mládežou? Nezastaví to. Dobre, pán načelník, poznačte si to. Tieto miesta takisto počas výkonu pravidelne kontrolovať, alebo možno častejšie kontrolovať tam, kde už máme skúsenosť, že sa zhromažďujú. Dobre? Pán poslanec Zuber, nech sa páči.
Keď sme už pri tomto s tou mládežou, či by nám pán náčelník nevedel do budúceho zastupiteľstva spraviť nejakú takú správu z kamerového systému, ako osožný nám bol minulý rok, že či to objasnilo nejaké skutky, nejaké, ja neviem, priestupky, trestné činy a v akom rozsahu a či by ešte sa to malo rozšíriť a potom nejakú takú drobnejšiu správu o celkovom asi v tom meste, ak mestská polícia nejak fungovala. 5 rokov dozadu. Na budúce zastupiteľstvo by to malo byť ako jeden z bodov rokovania hodnotiaca správa činnosti mestskej polície. Takže potom teda v rámci tej požiadavky pána poslanca nejak tam samostatne, aby to bolo viditeľné, alebo respektíve, aby to korešpondovalo s tým, kde bol smerovaný jeho dotaz. Dobre? Ďakujem. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem. Ja som bol požiadaný občanmi vlastne časti sídliska o to, že prichádza čas deratizácie a bez súčinnosti teda Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti sa to minie účinku. A viem, že minulý rok to bolo tie diery v tých kanalizáciách, popri tých kanalizáciách boli zasypané nejakým pracovníkom, ale sú ešte vo väčšej miere. Takže znova ich vyzvať zrejme a na nejaké lepšie riešenie, alebo proste nejaké komplexnejšie zabezpečenie toho. Lebo je to dosť v zlom stave a hrozí tam aj úrazy, čo sa týka detí a tak. Ďakujem. Pani vedúca, poznačte si to. Pokiaľ by bolo treba byť aj z našej strany nejako súčinný, že už by možno bolo potrebné zasahovať do toho terénu a sanovať to, takže vieme aj to zabezpečiť, len v prvom rade tie deratizačné práce, aby tam prebiehali v takom rozsahu, aby boli maximálne efektívne, pretože aby sa nám to nerozmohli nejaké katakomby zvieracie. Dobre, ďakujem pekne. Nebude rôzne. Ďakujem, pokiaľ nikto nemáte nič do bodu rôzne, dovolte mi, aby som ukončil tento bod. Niečo sa stalo, niekto odpadol? Nie. Dobre, nie je to v poriadku. Prejdeme teda k bodu interpelácie poslancov. Nech sa páči, sme v bode interpelácie poslancov, pokiaľ by ste chceli využiť inštitút interpelácie. Pokiaľ nie, ďakujem pekne, sme v interpeláciách občanov. V ďalšom bode bod číslo 14. Pokiaľ nemáme tu verejnosť, tak mi dovolte, aby som ukončil aj tento bod číslo 14 a prešiel k bodu číslo 15 a to je podľa schváleného programu záver dnešného rokovania. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem za účasť na dnešnom rokovaní, za aktívny prístup pri riešení problémov, ktoré tu sme avizovali, prerokovávali, respektive vašich požiadavek. V záujme občanov za obvody, ktoré jednoducho máte mandát. Ďakujem pekne ešte raz všetkým a teším sa na ďalšie stretnutie. Dovidenia. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.